Kde je? Tu je. Rezo, počúvaj ma, ty kokot, ja som sa zabudol opýtať, ježiš, ja už 3 dní na to myslím, ty kokot. Počúvaj, koľko si to včera vlastne vyhral? Koľko si prejebal? 3 kg za hodinu som prejel 3 kg. To ako? To čo si hral? Čo si čo hral? Ale že normálne ma ojebali, jak žebráka. A kto ťa ojebal? Že tá kurva, ja neviem, čo bola 5 minút, ja som bola tá piča, aby som si predstavil, že má normálne. Za prvé, No. 90% ľudí tam začína s kartou proste s detinkou. A my No. na trojka alebo dvojička tička, ale keď tam minútové karty záporné, tak ja mám všetky ty kokot. A druhá vec, že mám napríklad 20, No. čo je jedno číslo od 21, takže proste to bola šanca. Mal som 20 a ona tá kurva mala 9. No. To je, chápeš, takže ona bola, predstav, koľko ty kokot? 13 alebo koľko, 21 je, alebo 20. No, dosť. Ja som bol jedna, od 21. No. A tá piča si potiahla normálne dvojku a 10, 21. No isto! Takto keď tam dáš proste, že tam dáš 50 €, No. aj som ani ide vyhrať, vieš, 50 €, vieš, No. a si predstav, že prišla mi dvojka. Ježišmaria, mne by bolo zle. Ja 50 € na stole a prišla mi dvojka, ty kokot. A normálne 11, nie, kartou, ty kokot. Chlapci moja, jaký to bol pocit? Dobrý, že isto? No dobrý. Dobrý. Však som rozpadol jointa, 3 som si švácol, ty kokot. Že ostatné. Ja som to nemohol včera pozerať, ja som bol preč. Keby som to prehral prvýkrát, tak sa smejem 300 €, že mám piči. Hej, ale ty to prehráš každý mesiac. No, však ty to prehráš každý mesiac, ty si retardovaný. Minulý 550 mala hrané a prejebal som tak kokot. Ty si... Ja som skoro zomrel, bolo to nedal vydržať, to bola normálne bolet na pútach všade. Ježišmaria, ja by som mal nervy ako... Kedy som bol, ja som bol v piči. Ja by som išiel isto niekoho buchnúť na cestu, aspoň do niekoho buchnúť. Ty si nemal taký... Ja som tiež, ja som tak pocit, ja hovorím, že ja som iba normálne, to bolo aj, videl som, že padla 30 čosi čierna, keď som dal 123 na červenú. No. To vieš, ja som dal 120 na červenú. Ty si dal 120 na červenú? 123 € som dal na červenú a padla čierna. Ty, to ale to v sekunde, že? To sa hneď v sekunde rozvieš. A ti hovorím, že odtedy, keď som videl, že padla čierna, tak už za 7 minút už som aj ležal v posteli, rozumieš? Chlapci môj, to bol jaký pocit? To bol jaký pocit? Ja by som sa cítil asi ako keby mi proste v sekunde oznámia, že lietadlo havarovalo s celou tvojou rodinou, že hotovo. No a minulý mesiac sme tak dali 300 na červenú, či na čiernu, či na jakú. A prehral si? No, prehral. Aj. To sme si dvaja, ale. Aj. Ja, no tak to si mohol rozdeliť tú bolesť na dvoch, no. Aha. Ty. No to bolo najhoršie, by som mohol, keď som si to pozeral rekapituláciu, hej, v hlave, to si to premietol, čo sa stalo, vieš? No. Tak si predstav, to už to bude aj v zázname ukázané, No. že ja som mal 123 € na čiernej No. a hovorím, že no čo, jaká, a bol tam aj červená, že bek červená, a on že hej, tak som zrušil z tej čiernej, tých 123 dal som na červenú a bola čierna. Čo ti drbe? No nič, Vexo by si zaslúžil oné ranu. Si hovorím, že šip ma prestrelil pod srdcom a Nie je zle to nič, to sa nebavme. Ježišmaria, ty si kokot. No dobre, len to som chcel vedieť, že ako sa cítiš. Áno, tak je v pohode. Okej, dobre, len to som chcel. Dobre, si sa vyrozprával, dobre. Dobre, bička, okej, čus zatiaľ. To je kokot. No čo, ideme hrať pušantov? Bože. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. First we gonna rock, then we gonna roll, then we let it pop.